Hej, mambo, mambo italiano. Dobrý deň, vítam ťa u černého. Hej, to je dobré na ráno, ne? Hm, to devča sa mnou robí divino, dobre. Um, trošku to zrýchlíme, chlapce, devčatka. Ja som pár dní nerobil replay, pretože no, došlo mi od vás, hej, nie, nálo to musím povedať, prišlo mi od vás asi milión replayov, a za čo obrovská vďaka, ale obrovitánska vďaka, ako tých, tých, tých replayov, čo chodí som dobu, je neskutočné množstvo, ale že neskutočné. Takže maximálne mega ďakujem, doslova všetkým, je to absolútna šupa, vážne je z čoho vyberať. Tým pádom sa tu fakt dostanú proste uverejnené tie replay, ktoré sú neskutočné. Toto je samozrejme jeden z nich, pretože ako uh, Colbert je jedna z tých najviac zábavných lodi musím povedať uh, Colbert je samozrejme šialený spamer hečok je to neskutočný papier karto na všetko okolo toho ale ale ono, ono t tak nejak to má byť takže um, on samozrejme aj to, aj to DPM -ko má tak obrovské že to je proste ako nechutnosť ja sa veľmi rád pozriem na to ako sme to zahrali no každopádne k tým replayom uh, je tam miliarda replayov uh, fakt preklikám úplne každý, pretože to je hneď ráno vždy, čo robím, že káva maily a tým pádom najprv riešim si súkromné, potom ešte firemné a potom vlastne idem na replay. A, a fakt tie replaye tým pádom akože pozerám a vidím, nie každý nakomentujem, čo sa teda ospravedlňujem. Pre tých, čo by ste čakali, že prečo môj replay není tam a prečo môj není, tak ono je to... Bo je to len a len kvôli tomu, pretože um, proste sú hry, ktoré sú absolútne famózne a ja som to hovoril už predtým, ja by som bol vážne rád, keby, keby tie replaye doslova do písmena ostali uverejňované tie, tie, proste zrovna tie, ktoré sú veľmi, mám takto, ve veľmi ťažko zahrateľné za normálne okolnosti, aby sme sa rozumeli, aby to fakt boli top hry, pretože vy mi väčšinou posielate fakt, že dobré hry. To akože málo kedy niekto pošle nie niečo podpriemerné len aby povedal, že pozri sa na toto alebo na toto a podobne. Tým pádom tam ani nejde veľmi o replayu, ale skôr o to ja neviem. Um, minule sa ma niekto pýtal, ako sa načítavali body v tej hre a a ono, ono, niektoré, niektoré módy majú tie body načítavania trošku iné, ale uh, sem tamto vegečko na serveroch možno, možno mu to blbne, ale ale vegečka je tak za také veci, ako že pokiaľ nepadne celý server, kompenzácie nedáva, takže ťažko. Tým pádom nechce sa mi robiť tzv. Um, reakčné replay alebo niečo také, že pokiaľ fakt sa nedie nejaký strašný prúser. Um, takže skôr si chcem vybrať tie replay s tými lodami, ktoré jednak nie sú tak často hrané a jednak hlavne patria medzi tie top-tierové lode, lebo to znamená, že uh, vy to viete sami, viete to najlepšie, ako náhle uverejním loď, ktorá je v podstate nižšieho týru, aj napriek tomu, že by to bol teda úplne úžasne zahraný replay, tak tým pádom... Není veľký, veľká snaha o to, alebo není veľký záujem o toto pozerať. Pretože ako nikto nechce pozerať na 5, -ky, 6 -ky a podobne, pokiaľ to není niečo úplne že extra. Každý si radšej pozrie buď prémiovú loď, tým pádom uh, to je hlavne pre ľudí, ktorí sa teda rozhodujú, či si nejakú prémiovku kúpia a podobne. Pre nich je dobré vidieť samozrejme hru s takou loďou a hlavne veľmi dobrú hru, tak tam už sa nebavíme ani o čom. Alebo, alebo potom proste ľudia radi pozerajú ako že top-tierové lode, lebo to je tam meta, kam sa chceš dostať s tou loďkou, to znamená pokiaľ expíš nejaký strom, uh, tak sa snažíš samozrejme niečo ako keby nejaké desiatky sa tam dopracovať. No a... Ešte je tu taký jeden malý faktor, že ono sem tam sa stávalo, inak... Ja o tom, aký je Colbert, proste spamer, to te, teraz to je proste vidno o to nemusím toto veľmi akože extra komentovať, že čo sa vlastne tuto deje, pretože je ako Colbert fakt. U Colberta je jediná podstatná vec, aby ste mali spot, to znamená váš teammate alebo váš team vám to musí proste spotovať a vy sa musíte držať za nejakou prekážkou, aby ste boli vlastne úplne v kľude a v pohode. Ako náhle dodržíte tieto dve veci, kámo, tak ten Colbert narobí úplne brutality. A toto ma celkom zaujíma, čo vlastne sa toto udialo. Podľa toho super výstrelu Edgar dal salvu. Nedal. Nedal. Oh. Edgar s radarom. No. A dopoviem ešte jedno špecifikum. Sem tam sa stalo, že... ...ste mi za niekoľko dní poslali veľmi veľa dobrých reprov, ale s rovnakou loďou. Napríklad boli... Uh, Rankedy uh, alebo bola nejaká halus a došlo mi tam 5-6 replov so šlifnom, tak v tom prípade ja som nebol úplne ako, že som zobral jedného toho najlepšieho šlifna z tých proste bohužiaľ povedzme piatich a ureňoval som len jeho, pretože samozrejme ako logicky nemá zmysel uh, o jednej loďke robiť ako 5 videí na jednu jedinú loď a, a de facto tie videá boli, no aj keby sa tam líšil damage o 10-20 tisíc, tak sa bavíme o tom istom, takže... Hej. No, tak toto bolo veľké šťastie, pretože Edgar má oveľa silnejšie kanóny. Hlavne do kartónu, akým je, akým je Colbert. Tak toto bolo šťastičko, výborné. Toto bolo super, že sme to prežili. Takže, takže tak, no. Takže, uh, pokiaľ by sa vám aj zdalo a nezdalo, že uh, replayov posielate veľa a málo videí na YouTube, tak je to aj spôsobené tým, že nie každý replay má proste tú takú tú top kvalitu, alebo tá hra bola taká, že áno, oni tie hry sú dobré, opakujem, všetky, to ako tam 99% toho, čo mi posielate, sú fakt dobré hry a myslím, že ako také hry, keby by sme mali stále tí vole, tak to by tu to, to to boli iné štatistiky a fialové účty a všetko. Uh môžem povedať také pekné slovičko, dalo ho ma rád, že za vše by som spomenul, teraz som predtýmto preklikával replay na Lenina, ktorý od Uja Brzdiča, môžem to povedať, dal s ním Krakena 190 tisíc, ale keďže tu máme Lenina, je to osmička, ktorá dokáže dať cez 250 alebo 230, tak tak tým pádom tá hra sama o sebe bola do... <coughs> výsledkovo pardon, na konci výborná, ale mali sme aj lepšie a mám to lepšie replay na výber. Hej. Napríklad tohto Kolberta, To sa dozviete. Jako tu, tu, sme ešte neskončili, tu sme sa len rozbehli, takže. Hej, to znamená presne preto, že aby ste to pochopili. Takže určite posielať replay treba, lebo tým pádom nie vždy sa podarí, že niekto pošiel lepší. A nikdy nevieš, s čím si dobre zahral a hlavne, či nemám tých replayov na tú loďku žiadnymi chyba podobne. Uh, posledný replay uverejnený bolo od Uja Fieska, uh, ktorý, ktorý hral uh, Dido a keďže, keďže, keďže je aktuálne, uh, bola na neho misia, to znamená, vieš si vybrať kanály z Dajdo, tak mi to presne došlo vhod, že po roku to znova môžem komentovať Dido a zrovna brutálne zahrané Dido, hej. Takže zasa mi to hodilo, aj napriek tomu, že to teda šestká, čo ja už považujem za low preto hovorím posielať, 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 ja si vždy povyberám čo z toho a, a tak aby ten replik ktorý fakt je akože nakomentovaný, uverejnený, aby, aby to stalo za to, aby, aby tí ľudia si kukli a, a, alebo vy teda, aby ste si hlavne pozreli fakt niečo, čo sa nehrá po 5 krát do týždňa dáš takú hru, hej. Pre mňa je to, on ten zmysel to mal, aby proste tá hra bola fakt raz za pol roka možno dáš takú dobrú hru. Možno, možno, je to extrémny časový úsek, ale proste ide o to, aby fakt tá hra bola brutálna, brutálna. Hej. Ja ešte možno vystrednem aj tú Azumu, lebo však predsa len ja Azuma, to možno ešte, možno ešte to dneska urobím. No, tu sme, tu sme vyuhlovaní, chvala Bohu. My tými hečendami hodne dobre vieme krajať, pokiaľ by sme netrefali prdelode, ale nadstavby do stredu. Tak, teraz už to ide, hura. Tak. veľmi dobré, že nás netrafol ten demoj na Broadside. Colbert, Colbert, pri tom spamovaní je nechutný, jednoznačne áno, ale to je vlastne jeho jediná, jediná silná vlastnosť. Jako toto treba povedať, ten Kolbert je malý, obratný, a má aj výborné Ačka, čo sa toho týka, ale, ale jak je neskutočne meký, ale že úplne všade, tak on je presne tak meký, a, a, a presne t t takú má tú palubu, že, že keby ten demon proste doslova, že lepšie mieril tie AP, tak cez predel ho tam vyzabíja komplet. Do boku ho vyzabíja absolútne to je a tých AP nemáte ani toľko. Fakt ten kobert potrebuje byť niekde za nejakou prekážkou alebo nespotnutý v smoku a podobné srandy s Colbertom hrať na otvorenom mori mm, na kajtenie dá sa, pokiaľ, pokiaľ, vy ste tí, ktorí utekajú, tak áno. Pokiaľ ste vy tí, ktorí, ktorí, by mali tlačiť s tými oblúčikmi, tak tam to není úplne to najlepšie. Hmm, Montanka FK, super, tak to je dobré. a lec svieti, vidíš? A teraz, teraz tá situácia, o ktorej som povedal, ja mám tu minimálnu transparentnú, aby som mohol zväčšovať, aby to nevadilo do, do, toho, do obrazu. Teraz to je vidno. Sme tu sami vpredu, hej? A nevidíme nič. To je to, čo som povedal. Ešte nám tu beha demoin, čo je v podstate úplne kanter na nás, to znamená, že lodička, ktorá nás úplne normálne rozbije. poď. Toto je Situation. Nem dobrá Situation. Demon sa nevie trafiť, nechápem, jak je to možné. Toto, toto, toto to je nejaké hodne, hodne zvláštne. Je ako, že Demon do nás šupuje tie APčka, no. A vidíš, ak nám to dáva, pozri sa. APčka a je to už ti tu už nepomáha ani hovno, poďme. Ešte kúšťok, ešte kúšťok, to treba prežiť, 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 prežiť. No, kone je tam, hura. Dobre, konečne to bol správny uhol. Videli, videli ste to? V, videli ste to až kam musel dojsť s tými apečkami, aby mu narval tie citadely, aký to bol strašný prúser a konečne vystrel 6 citadel. Colbert je proste meký, že ak Teraz máme konečne tu Montanu, si spotujeme sami. Uh, baraže zapnutá. Montana horí, to je dobré. My sa musíme teraz uhýbať lietadlám, zrovna je to United s tými super letkami to není úplne najlepšie. Montanka nám tam holí na dvoch miestach dokonca, takže chvala Bohu, damage nám stúpa. Živelka je za Montanu, to je dobré, to je dobré. Jako, ja musím povedať, že prežiť, prežiť ty vole uh, Demojna a Edgara, tak to je niečo. To je jedna z tých vecí, ktorá sa ti proste nepodarí len tak. Teraz zase je tu ďalšie lietadla, heal máme až za 20 sekúnd. Máme 3000 HPček, United Missile, ono není vidno tie lietadla, jak, jak strelali, pretože my sme boli zažeratí do modu, ale United Missile, to je, úplne, to je proste úplne evidentné, pretože keby sa United trafil, tak tí 3000 zápeček zažera komplet. Neviem teda, jak to tam namierilo, ale možno nerad s tým, že Colbert rýchli, Takže je to, je to, proste nechuťarná. inak toto je, to hovorím, ja si pamätám jednu výbornú hru, čo som mal s Colbertom a to som mal s Tomášom Langrom. Mám to určite aj na YouTube, 100% to tu je. Viem, že som dával velikánsky, velikánsky damáž. Vidíš, teraz sa trafilo ale za málo. No. Pán Vignetid asi, asi nemal čas naleteť na chudáka Colberta. Z lepšou uhlu, jeho problém, samozrejme. Jako tu už, to už chceš doslova, že točiť sa presne doľava, doprava a len tu vystrelávať tú lietadlovku. United je chvala bohu me mekučký, takže do United dá pod dobrým uhlom to tam začne padať. Inak pokiaľ sa vám odráža ju granáty z lietadlovky, ak teraz, treba mieriť buď na spodok, to, znie, to znamená nie na palubu, ale na boglode, alebo na tú strednú väžu, pri lietadlové lodi, hej, to znamená ten kapitánsky mústek. Pretože paluba ako taká je väčšinou pancerovaná, vidíš tam zase aj bez prestrelenia a podobne. Ale my to chvala Bohu máme čas sa hrať s e, lietadlovkou, do toho si ešte papáme lietadielka, takže bodíky. E, Takzvane, tá, táto hra je presne o tom, bodíky zbierate, no kámo tomu ver. Je to veľmi ťažké nameriť pri lodi, no. To je pravda keď sa na to človek pozerá, ak, jak tie padačiky dopadajú, tak to je akože áno, keď ho to trafí dobre, tak sa aj za 2 litre, ale pozri, pozri. Teraz to trafilo zadnú väžu, ne, ne netrafilo, vidíš, paluba, nič, nič, nič. teraz to spadlo dole pod nás spodok. Teraz konečne to padá dole, no výborne, teraz už to ide, hurá, tak dole. Dole, dole, dole treba namieriť, tam to bude padať, výborne. No vidíš, keď mu to padá nabok, pod, pod tú palubu tam to dáva damage, výborne. Perfektos. Ježiš, tá Alsaska to vyžrala, to je kunda. No to si robíš prdel, Alsazné. Jakým spôsobom to od Alsaska uvmo, uh, tie raketky, tie boleli. Jakým hnusným spôsobom nám tá Alsaska práve vyžrala 300 tisíc a krakena. Je možné. Je toto možné. No, Kremlin je hodne, hodne, hodne pancirovaný. Na Kremlina treba... Na Kremlina šupnúť treba proste ohník. Ujo Nimidzim píše, že, že neho dajú dať aspoň 3 kila. že 3 kila ešte nemal. Tak poď. Ja si teraz nepamätám inak popravde ten screenshot, koľko si, koľko si mi tam poslal na konci. Ale do, do 300 tisíc už by si mohol mať aj krakené 300 takže... Jako, ja, ja osobne ju tam vidím, aj, aj keby to s tým Kremlom nevyšlo, tak pre mňa už teraz si hrdina. <laughs> no super, pozri sa. Easy. 2,99,900. 900. Poď ešte. Nech to te kundy nevyžerú. Dobre, je tam. No tak. Vynikajúco. Tak. Kraken na 300 doma. Takže super. Takže to, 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 čo sme chceli, to sme dostali. A je to perfektosť, ja to musím takto tu prepnúť, že monitores. Takže 307 tisíc bolo nakoniec a, a 5 kg. Ja osobne si myslím, že mohlo byť 309, 310 a 6 kg. Tá lietadlovka bola jednoznačne tvoja. Jednoznačne. Jako kamaráde zahrať s Colbertom takúto hru, tak to je niečo. 839 zásahov a 15 ohňov, to je šialenosť. A ľudia, viete, čo je šialenosť? Táto tabulka. 3905 base expo. Skoro 4000 base expo za túto hru. Ako keď som videl túto tabulku v replay, hovorím prosím, čo tam, čo, čo tam spravil. Ako chlapci a devčatá, skoro 4000 base expo v normálnom randome bez Arms Race, tak to je niečo. Dobre, bereme, že na tej montáne sme si dali ohníky a že teda ako v nejakej fáze ostala AFK, mali sme ani možno 50-60 tisíc navyše, keď bola AFK, ale dobre. Ona dostala predtým, ale kamaráde, prežiť toho demojna Edgara, na demojnovi 53 tisíc, skoro to je šialené, zarobených 1 200 000. Chlapci a devčatka, keď mi budete dávať replay, kde máte 3900 Base expo, ja normálne ty kokos, ja neviem či náhodou nepôjdem a nevybavím nejaké extra kódy pre vás, pretože toto je brutus. Toto je brutus a hlavne ešte z loďou typu Colbert, ktorá, ktorá ani není tak často hraná. Ľudia sa ma pýtajú, že a čo si mám zobrať za výskumáky a uhlie a oceľ a hovorím, tak tam je veľa dobrých lodí, len každá tá loď potrebuje ako keby ten špecifický moment. Ale kámo... 300 litrov kraken s Colbertom, <kým> No u Jonimic, jak sa hovorí, klobouček dolu, veľký. Tak toto je, Colbert je jedna z mojich obľúbených ľudí, lebo ja mám rád to spamovanie, keď ľuďom fakt, že robíš zle. To už ľudia u mňa poznajú tú vetu. Ra idem robiť ľuďom zle. Tak toto je presne tá loď, kedy, kedy im normálne utrhneš dekel a úplne maximálna nechutnosť je, keby ešte si mal pre sebe americké dedečko so smokom, a ten by ti to chudák svietil torpelík a do toho ty by si tam kamaráde sedel, oni by do vás tlačili a ty by si si proste len farmil a rozdával hneď naľavo na pravo. Nejako to je väčšia nechutnosť, keby do teba šupovalo Haraguma alebo, alebo Smolensk. Toto je fakt, Kolberde v tomto je neskutočný, neskutočný. Takže obrovitánska poklona, neskutočná hra, obrovitánske šťastie za Edgarom to reálne ti hovorím, že to, to ja, jak, si prežil hneď tých dvoch, to netoším, ale proste, jak sa hovorí, pripravením šťastie praje, takže veľká gratulka, veľká vďaka za poslanie replayu, ja si myslím, že ako pokiaľ niekto chce mať sypačky bodka, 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 bodka .fr v tomto prípade <laughs> keďže je to francúzsky krížnik tak jednoznačne Colbert je zabavný je to meký, že normálne nevydrží ani salvo ale akože teba, tebe sa podarilo proste zahrať absolútne absolútne skvelé, takže ďakujem moc vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme večer na streame alebo v ďalšom videjku, takže u Klobouček, papiky.